Takže čaute, moje meno je Dubino, vítajte na kanáli Black SRG T125. Zároveň vás všetkých chcem srdečne privítať pri prílotnom dieli novej show pod názvom A ja som skútrista. O čo sa jedná? Každý týždeň budeme volať nejakých zaujímavých hostí, budeme si hovoriť o tom, prečo si ten daný skúter kúpili, výhody, nevýhody a podobne. Takže určite zostaň naladený a my ideme na dnešný diel. Dovolte mi, aby som vám predstavil našu starú známu Apriliu SRG T125. Ročník 2022, 11 kW, čiže to je najviac, ktorý si môžete dovoliť na B-čkový vodičák, teda tým pádom na vodičák na auto. Isto sa mnohí z vás pýtate, prečo Aprilia, prečo nie Yamaha, prečo nie hento, prečo nie toto, tak ja vám to teraz vysvetlím. Aprilia skrz to, pretože sa mi páči ten dizajn, mohutnosť z tej prednej časti, samozrejme komfort, ktorý na nej zažívam, posed a podobne. Spotreba je tu 2,1 litra, čiže to je absolútne minimum. Využívam skúter jak na dochádzanie do práce, tak na nejaké občasné víkendové výlety, týmto zdravím chalanov. Históriu tohoto skútru som ho kúpil a podobné sme síce rozoberali v minulom videu, ale môžeme si to v krátkosti zhrnúť. Začal som v podstate, keď nerátam, úplne od začiatku babetu, potom nejaký čínsky skúter, ktorý sa volal Strada. Tak som si potom kúpil Peugeota Speedfighter 2. No a ten bol v pohode, ale žral aj trávu okolo cesty a malé dety na chodníkoch, ale a vlastne potom som si povedal, že treba upgradeovať a keďže upgradeovať tak na niečo už nové. Pozeral som Yamaha, pozeral som hociaké iné skútre, X-Maxi, N-Maxi, Hondy od PCX, C-Forzu a podobne. Nič sa mi nepáčilo tak dizajnovo a potom ho šálok kávy. Až jedného dňa prišiel kamarát, Serus Bráško, ktorého týmto zdravím, a povedal mi vlastne o tom, že Aprilia robí aj 125-kové skútre a konkrétne tento model. Našiel som ho na internete, zistil som, že ho majú v Stixe v Šali, tak som sa rozhodol, že by som ho mohol ísť pozrieť. No a jak to u nás petrolheadov býva, tak láska na prvý pohľad. Mali tam jednu rozbalenú a táto bola zabalená ešte v krabici. Tak som si povedal, že poďme, idem ju vyskúšať. Majiteľ mi dal previesť, pasoval mi posed, všetko úplne dokonale. Tak som si povedal, že musí byť moja. No a tak nejak sa začal písať tento príbeh. A na základe tohoto príbehu tu dnes stojíme a natáčame toto video. Samozrejme, ako to býva u nás chlapov zvykom, dlho neostal kameň na kameni. Boli tu nejaké tuningové úpravy, no tuningové by som to moc nenazval. Skôr vizuálne, po výkonovej stránke je to stále v podstate štandard 11 kW. Jediné, čo sa zmenilo, sú vymenené pneumatiky, pretože tam boli Michelin Anaky. A jak som spomínal už v tom minulom videu, tak sa dosť drali a húčali a nedržali bohovie jak na mokrú, alebo jak to mám povedať, lebo to boli nejaké akéby pološtuple. No a potom v podstate už to išlo, brzdové páčky, výfuk oderov, samozrejme, ktorého soundcheck si pozrieme za chvíľku. A to je asi tak všetko, čo by som, samozrejme držak na telefón z tému, dávam odkaz do popisu, takisto odkaz na páčky, aj odkaz na výfuk, kľudne si to tam pozrite a ak máte takýto typ skútra, smelo do toho. OK, takže poďme si dať teraz soundcheck. Takže takto nejak znie Aero. Pozrieme sa aj do úložného priestoru. Otvoríme ho týmto tlačítkom. No a vojde sa sem tak jedna prilba. Aj to LTT. Tento obal som objednával z AliExpressu. Stálo to pár eur. Takisto vám dávam odkaz dole do popisku videa. Pretože tento plast, ktorý tu je od výroby v podstate, sa veľmi rýchlo zoderie, keď tam budete dávať nejaké predmety, ktoré ho môžu poškrabať. Takže tak, inak v úložnom priestore klasika rukavice, lekárnička a tu mám všetky papiere od toho. Takže asi tak.
Samozrejme, pre fajčiarov je to aj vrecko na zapalovač. A teraz si ideme pozrieť zrýchlenie z 0 na 50. Záverom také zhrnutie, ideálna voľba pre niekoho, kto je buď začiatočník, alebo pokročilý, alebo je taký, že sa mu nechce chodiť znovu do autoškoly a robiť si papiere na veľkú motorku. Čiže asi toľko, že cena novej motorky bola 3999 eur, čo keď si zoberieme, čo za tú cenu v podstate dostaneme, tak je to ideálna voľba, ešte raz opakujem. No takže to by bolo asi všetko k tomuto videu. Nezabudni dať like, odber, zdieľať toto video a my sa vidíme pri ďalšom s novým hosťom. Díky moc, čaute, držte sa a kolesami dolu, priatelia.